Krajina, za ktorú sa ideme modliť tento týždeň, patrí medzi futbalové veľmoci. Určite poznáte kluby ako je Real Madrid alebo FC Barcelona. Je to takisto štvrtá najnavštevovanejšia krajina na svete. Hovoríme o Španielsku. Aj táto krajina potrebuje našu modlitebnú pomoc. Ja sám som ju navštívil počas Svetových dní mládeže a na vlastné oči som videl živú vieru, ktorú majú miestni ľudia. Aj Španieli, ktorých poznám osobne, sú všetko veľmi živí ľudia, úprimní, ktorí chcú žiť naplno a to sa prejavuje aj na ich viere. Preto sa spoločne modlíme aj za vedenie tejto krajiny, za kráľa Filipa VI, za premiéra, takisto za všetkých chudobných, ktorí žijú v tejto krajine. V neposlednom rade žehnajme aj jednotu celému Španielsku.